Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade mi dovolte vyjadriť svoje mimoriadne potešenie, že môžem byť na podujatí hnutia Svetopluk práve v dnešný deň. Práve v dnešný deň, kedy sa v Prahe koná sabat militaristov Globsec, a verím, že keď toto podujatie pomenujeme ako anti-Globsec, tak budeme veľmi blízko pravdy, pretože sa tu stretli ľudia, ktorí sú aj ľavičiari, aj pravičiari, aj konzervatívci, aj vlastenci, ale všetkých nás spája presne to, čo pomenoval prezident Zeman, keď hovoril, že máme odpor voči servilite. A servilita voči svetovým hegemónom, či už sú to Spojené štáty americké, alebo je to povestný Brusel a podobne, je naozaj niečo, čo by nás malo spájať, a je to dnes aj celkom nebezpečná hra. Hovorím o tom, že aj Robert Fico na Slovensku mal veľmi suverénny postoj, vedel sa vzoprieť, nebol servilný a skončil tak, ako skončil. Takmer ho zavraždil sfanatizovaný privrženec opozície. A v takomto prostredí dneska funguje žiaľ politika na Slovensku, ale aj v celej Európe. Mne to pripomína rok 1986, keď podobným spôsobom respektíve zavraždili Olofa Palmeho, švédskeho premiéra, ktorý takisto bojoval proti americkej vojne vo Vietname, bojoval proti juhoafrickému apartheidu, ktorý takisto spodporovali Spojené štáty americké. Bol veľký kritik amerického imperializmu a bol zavraždený. Potom to zvalili na nejakého alkoholika alebo feťáka, ako to väčšinou zvyknú americké tajné služby robiť, ale buďme si vedomi toho, a my toho sme veľmi dobre vedomí, že to nebola náhoda. To, že Robert Fico bol takmer odstranený, to nebola náhoda. Pomenujem teraz možno tri krízy, ktorým čelí kolektívny západ. Použijeme tento pojem, lebo aby sme to nerozdeľovali medzi Európsku úniu a NATO, je to kolektívny západ, ktorý momentálne je pod ťažkými troma krízami a všetci ich cítime. Skúsime si ich trošku štrukturovať. Tá prvá kríza je sociálno-ekonomická, ktorá sa spája s neoliberálnym režimom. Budem o tom trošku bližšie hovoriť. Tá druhá je morálno-politická. To je práve ten nástup progresivistického liberalizmu v tej kultúrnej, etickej oblasti, kde sa snažia o istú hegemóniu tých svojich fanatických a povedal by som až extrémnych názorov. A ten tretí rozmer krízy je bezpečnostný a tam cítime ťažký západný imperializmus, ale tam by som možno upozornil na úvod na to, že ono to nie je nič nové. Na západe je tu tá predstava toho šovinizmu, že oni sú niečím viac. Oni môžu ovládať celý svet a majú na to svoje ideológie. V minulosti to bola ideológia, kedy misionári chodili znásilňovať Latinskú Ameriku. Potom to bola iná ideológia, kedy chodili v mene imperializmu učiť tých nevzdelaných a tých vyslovene necivilizovaných barbarov do Afriky, do Ázie a podobne. Vždy si našli nejakú ideológiu na to, aby mohli ovládať celý svet. A dneska robia to isté a takýmto spôsobom sa chcú správať k veľmociam, ktoré majú takú silu ako oni. Či už je to Čína alebo Ruská federácia, a ten postoj je absurdný. Stále sa bavíme o tom istom západnom šovinizme a imperializme. Začal by som ale tou krízou prvou, a to je sociálno-ekonomická kríza. Ja mimoriadne odporúčam každému knižku od Thomasa Pikettyho Kapitál a ideológia. To je tá druhá knižka veľká, tučná, ktorú napísal, tá tučnejšia, táto má asi 1050 strán a naozaj ju vrelo odporúčam, pretože to je tak krásna analýza toho, v akom režime nerovnosti žijeme a kam sme sa posunuli od roku 1980. Kedy prestala prakticky tá sociálno-demokratická éra, kde bola tá nerovnosť naozaj dramaticky redukovaná. My sme sa vrátili do éry, ktorá veľmi silne pripomína skôr ten ťažký manchesterský kapitalizmus niekde na prelome 19. a 20. storočia. A doplacajú na to chudobní ľudia už aj v Európe a v Spojených štátoch amerických veľmi vážne. A je to aj zlyhaním sociálnej demokracie. To je jedna z myšlienok Thomasa Pikettyho a ja by som to ako seba kriticky chcel povedať, pretože som ľavičiar a nebudem sa hrať za niečo iné. Sociálna demokracia na západe, ale že brutálne zlyhala práve v tom, že nebojuje proti neoliberalizmu, nebojuje proti sociálno-ekonomickej nerovnosti, nebojuje proti rastúcim majetkom tých najväčších korporácií, bank, tých najbohatších ľudí a naopak rieši tam LGBTI, dúhové témy, rieši tam rôzne nezmysly, ako je výbeh sliepok a podobne, namiesto toho, aby riešila bežného robotníka, bežného človeka. Toto je obrovská chyba sociálnej demokracie a práve preto je to dneska uľahčené tým neoliberálom, aby mohli doslova ničiť a likvidovať sociálny štát v Európe.
A potom pochopiteľne ľudia sú znechutení a kto by chcel mať neoliberálnu Európsku úniu? No nikto. Je tak trošku aj paradoxom, že dnes práve tí najchudobnejší ľudia už prestávajú veriť sociálnej demokracii a ľavice a volia častokrát krajne pravicové strany. Ja som presvedčený, že tento sociálny rozmer majú aj mnohé národno-konzervatívne strany. Preto to vyústenie tej prvej krízy môže byť istá politická aliancia práve medzi ľavicou, medzi konzervatívnou ľavicou alebo vlasteneckou ľavicou a práve sociálno-konzervatívnymi silami, ktoré cítime, že v Európe dokážu spolupracovať. A toto budem vždy podčiarkovať pri každej tejto kríze. My sa vieme spojiť na týchto kľúčových témach a to je možno jedna z tých myšlienok aj hnutia Svetopluk a profesor Peter Drulák o tom často aj píše akademické texty, že na jednej strane ľavičiari a na druhej strane národní konzervatívci, tí, ktorí majú ešte zdravý rozum, vieme spoločne zohrať veľmi dôležitý zápas proti progresívnemu liberalizmu alebo centrizmu. Druhá kríza, ktorá je veľmi silná, je morálno-politická. To je kríza hodnôt a kríza identity. Tu sa jednoducho absolútne popiera akékoľvek komunitárne hodnoty. Hodnoty vlastenectva, hodnoty akého kolektívneho ducha, že sme súčasťou nejakého celku. Či už je to rodina, či už je to vlast alebo národ. Alebo to bola spoločenská trieda, čiže to znamená nejaká súnáležitosť medzi ľuďmi. To sa absolútne popiera v mene akéhosi na jednej strane úplne prázdneho individualizmu, ktorý je typický pre neoliberálne a liberálne ideológie, ale aj v mene tých progresivistických ideálov, ktoré dneska hovoria úplne v rozpore s každodennou realitou v našom priestore, že tu treba ako hlavnú tému riešiť transsexuálov, homosexuálne manželstvá a multikulturálne vízie, aby sme tu presťahovali polovicu sveta, lebo toto je podľa nich riešenie, ako fungovať do budúcnosti. Toto musíme jasne odmietnúť. A v tomto dokážeme nájsť spoločnú reč tak ľavičiari klasického typu a konzervatívci. Treba to veľmi jasne rozlišovať, že ľavičiari klasického typu ako bol Klementis, ako bol Novomeský, ako bol Husák a tak ďalej, by sa v hrobe obracali, keby videli, čo dneska pácha západná ľavica. To nemá s ľavicou nič spoločné. Dúhové pochody nie sú o ľavicovosti. Tam sa môže pokojne producírovať aj Sulík alebo nejaký váš ďalší liberál. To nesúvisí nejakým spôsobom s ľavicou. Ľavica vždy bola o sociálnom štáte, o silnom sociálnom štáte, boji proti nerovnosti a boji za bežného robotníka, bežného človeka. O tom je ľavica. Podľa aktuálnych kritérií by možno aj Che Guevara bol označený za pravičiara, lebo nemal rád homosexuálov. Ale to sú úplne absurdné ideologické skrátky. Preto ďalším našim cieľom musí byť vzoprieť sa tejto progresivistickej hegemónii a brániť národnú suverenitu v týchto oblastiach. Toto je otázka Európskej únie. My jednoducho odmietnime federalistický model Európskej únie, ktorý tam bude niekde zhora nejaký úradník nakazovať, aké máme mať kultúrne vzorce v našej spoločnosti. Toto musíme jednoducho odmietnúť a v tomto smere môžeme hrdo hovoriť, že hodnota vlastenectva je pre nás rovnako kľúčová ako pre mnohých konzervatívcov alebo národných konzervatívcov. Tretia veľká téma – bezpečnosť. Poviem to veľmi otvorene, západný svet alebo kolektívny západ sa reálne zblázni. Ani počas studenej vojny, keď tu bol obrovský križiacky súboj medzi tzv. Demokratickým západom a tzv. Komunistickým sovietským zväzom a týmito dvoma impériami, ani vtedy by si nedovolili takýmto spôsobom hecovať a eskalovať vojnu jeden proti druhému. A to eskaláciu a to hecovanie robí dnes ten kolektívny západ. To je také popieranie zdravého rozumu, veď tu sa môže každú chvíľku vypuknúť tretia svetová vojna, jadrový konflikt. Asi všetci tu máme deti, všetci tu máme vnúčatá, máme tu ľudí, na ktorých nám záleží. Chceme, aby sa tu bojovalo len kvôli tomu, že sa tu potrebuje dostať kolektívny západ k ruským hraniciam? Lebo o tom to je. Toto nie je pre Boha o Ukrajine. To je o tom, že Západ, napriek tomu, že slúbil kedysi sovietským lídrom, respektíve Rusku, že sa nebude posúvať smerom na východ, tak sa tam posúva celé 10 ročia. A tí Rusi samozrejme nebudú čakať, až kým ich nejakým spôsobom vojensky nenapadnú. Takže ja som presvedčený, že tu musí zvíťaziť zdravý rozum a hodnota mieru. A keď toto hovoríme, tak si nemyslím, že by sme mali byť predmetom atmosféry, ktorá viedla až takmer k zavraždeniu Roberta Fica. Jednoducho máme právo na svoj názor a ak dneska v Európskej únii tento názor zdieľa aj, povedzme, Maďarsko, a ja pevne verím, že pokiaľ vo voľbách v Českej republike o rok zvíťazí opozícia, že takisto sa k nám pridá aj Česká republika. Pevne verím, že vidíme obrat aj vo Francúzsku, kedy Macron prehral voľby a teraz
je dosť možné, že práve tie strany, ktoré sú kritické voči militarizmu a neoliberalizmu a progresivizmu v Európskej únii, môžu vládnuť. Takto ďalej môže ten vývoj Európskej únie pokračovať, tak si myslím, že máme dôvod na optimizmus a som presvedčený, že je možné, že aj v tej bezpečnostnej oblasti čoskoro príde k zmenám a že budeme ponúkať mierové riešenia aj Ruskej federácii. Pán doktor Čarnogórsky to naznačil. Rusko nie je náš nepriateľ. Ani tak ho vnímať nemôžem. A keď každý, kto povie, že si váži slovanskú spoluprácu, že si váži Rusko, je označovaný za ruského agenta, tak potom, veľmi dobre to vystihol pán dekan Burda, potom naozaj oni spájajú všetkých, proti komu bojujú. Tí progresívci si naozaj rozhľadali naľavo aj napravo úplne všetkých, ktorí majú zdravý rozum, ktorí neveria v tej ich progresivistickej ideológie. Každý, kto sa nenachádza na dúhovom pochode, je pre nich nepriateľ, tak pochopiteľne 99% spoločnosti je ich nepriateľom a to ich spája. A je vzácne, že dneska sa dokážem stretnúť práve s doktorom Čarnogórskym, aj keď ja som vyhranený lavičiar, on skôr pravičiar, s pánom Zahradilom, ktorý takisto asi nie je nadšenec Che Guevaru, a ďalšími kolegami, ktoré asi nemusia mať tie isté názory ako ja. Ale to, čo nás spája, je práve odpor voči militarizmu, progresivizmu a neoliberalizmu. Ja som presvedčený, že práve tieto tri krízy Európskej únie a NATO, alebo krízy kolektívneho západu musíme vedieť poraziť. A posledná poznámka, možno praktickejšie, lebo aj ľudia na Slovensku sa častokrát pýtajú, no keď teda sa nejakým spôsobom snažíte spájať, prečo teda nejdete povedzme k tým patriotom v tom Európskom parlamente, alebo prečo sa nejakým spôsobom nespojíte s tým Maďarmi a tak ďalej, hej, keď sa bavíme o strane Smer, Slovenská sociálna demokracia a o vláde Roberta Fica. Ale Robert Fico to povedal veľmi presne. My sme ľavičiari. Áno, sme úplne iní ľavičiari ako tí na západe. My nie sme slniečkársky ľavičiari, alebo liberálni, progresivistickí, tzv. Ľavičiari. Opakujem, ja to ani za ľavicu nepovažujem. My sme konzervatívni ľavičiari, alebo ako Miloš Zeman povedal, že on je ľavicový konzervatívec. A áno, takto to je možné. V stredoeurópskom priestore sa väčšina ľavičiarov profiluje ako ekonomickí ľavičiari, ako ľudia, ktorí sociálny štát chcú budovať a ochraňovať toho robotníka, a nie ako nejakí liberáli, ktorí chodia na tie duhové pochody. Preto našou úlohou je splniť si domácu úlohu na ľavom priestore. Tam potrebujeme vychovať ten priestor do novej podoby a chceme spolupracovať práve s konzervatívno-ľavicovými stranami, ktoré existujú či už v Nemecku, v Taliansku a ďalších krajinách Európskej únie. A potom samozrejme vieme spolupracovať aj s kolegami z národno-konzervatívneho tábora. Ale v prvom rade musí byť naša najvyššia hodnota mier a národná suverenita. Na tom sa, verím, všetci zhodneme. Ďakujem.